Počúvate pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Dnes to bude o biliarde, o upratovaní a o všeličom inom. Kedykoľvek prepnem v televízii jeden športový kanál, hrajú tam biliard a ja im trošku závidím prostredie, štýl, vzhľad hráčov a tú úroveň. Ja som bol iba podpriemerný hráč, ale mám veľmi pekné spomienky, lebo moje turnaje sa odohrávali v Krčvách pri pohariku z cigarova s priateľmi. Taký suterénny raj. Ináč, biliard bola odjak živá najmä kráľovská hra a zábava džentlmenov. Biliard je zložitý, sofistikovaný, elegantný a krásny už len to ihrisko, stôl, ale aký stôl? Stôl všetkých stolov. Masívny, luxusný, dômyselne vyrobený z najkvalitnejších materiálov. Po remeselnej stránke je to majstrovský kúsok a podľa dojmu umelecké dielo. Jožo Raš si svojho času kúpil malý domček a nemal ho ešte zariadený. Firma na výrobu biliardov mu ponúkla, že mu jeden reklamný kus daruje. Tešili sme sa, ako si konečne zahráme nerušenie a bez hamby. S Jožom mám jeden problém, že pri všetkom, pri šoferovaní, pri plávaní, pri nakupovaní riešime tajomstva vesmíru a zmyslu života a všetko ostatné zveríme podvedomiu. Jožo veľmi nepočúval, čo mu výrobcovia biliardu hovoria a už vôbec nemal čas na nich v tom domčeku čakať. Dal im kľúče od nového domu a išiel niekam koncertovať. Vrátili sme sa spolu zvedaví, nedočkaví, už sme sa videli s tágami v rukách. Vošli sme a v najväčšej miestnosti nás čakalo niečo neuveriteľné. Tí chlapi splnili, čo slúbili. Nanosili do domu ten biliardový stôl po častiach. V najväčšej miestnosti vybalili nohy, dosku, mantinely a všetko potrebné. Ten stôl starostlivo poskladali a zlepili systémom. Keď ho ten ráž chcel, nech ho má. Už tam neboli a to bolo ich šťastie, ináč by sme na nich zlamali nové tága. Ten biliardový stôl zaberal 90% plochy. Spredu a zozadu zostal voľný asi meter, ale z boku sme sa ledva vošli. Skúsili sme aj hrať, ale tága sme museli držať takmer kolmo. To nebol biliardový stôl, to bol diabolský hlavolam. Keď Jožo Domček predával, museli vypúrať strechu a toho štvornohého démona odstrániť žeriavom. Vo vzduchu vyzeral ako z hašišového sna. Na tráve pod holým nebom pôsobil ako kráľ prichytený na toalete. Keby nepršalo, tak by sme si boli konečne zahrali. Jedna z najslavnejších Big Bitových platní sa volá Zelená pošta. Na obale sa Pali Hamel s Marianom Vargom v prírode opierajú o biliardový stôl. Bol to nápad režisera Juraja Jakubiska a mnohí ho podozrievali, že je to vymyslené pod vplyvom halucinogénov. Biliard v lufte? To je už dokázal ľavou zadnou. Biliardový stôl vyžaduje kráľovský rešpekt. Tie nohy, tá plocha, tie mantinely, tie rohy je v tej líge ako operačné stoly, ale navyše je aj z lepšej spoločnosti. Veď ho hrával francúzsky král Ludovid 11 a najviac biliard preslavil najväčší módny guru všetkých čias, král Ludovid XIV. Ja milujem osvetlenie nad biliardom. Silné žiarovky, ktoré majú zelené tienidla, ktoré z hracieho stola vyrezávajú do tmy javisko malého divadla. Raz som také svetla objavil v Košiciach, okamžite som ich kúpil a nainštaloval som ich môjmu synovi do izby. Oliver už je dávno preč, ale stále tam máme biliardovú herňu bez biliardového stola. Iba atmosféra zostala a aj tá je skvelá. Napadlo by vám, že súkno môže byť panenské? A je. Stôl je potiahnutý špeciálne tkanou látkou, ktorá zelenou farbou pripomína lúku, na ktorej tá hra vznikla. Málo čo dokáže zhmotniť katastrofu do dramatickejšej skratky, ako keď dáky idiot tágom pretrhne plátno biliardového stola. Je to emocia na úrovni vraždy. Hoci kto by súhlasil, aby páchateľa popravili, dali mu do živote a k tomu storán tágom po chrbte, Aj keď. Tágo by sa zneúctilo, byč by bol lepší. Lebo Tágo je také elegantné, vymyslené a pevné a chulostivé, že si to neviem ani predstaviť. Neviem, kto sa mu chcel pomstiť, keď vyslovil vetu ten chlap je blbý ako Tágo. Stojan s Tágami vyzerá ako stanovisko vatikánskej stráže. Ak ste niekedy držali v ruke Tágo, tak ma chápete, že je to... Teraz som sa zháčil, ale ono to naozaj bolo kráľovské žezlo. Francúzský kráľ v prabiliarde naháňal gule žezlom, ale ako sa hovorí, v dobrom aj zlom žezlo nezlom. A tak začali tak a vyrábať z dreva. Tágo má nádherné odtiene. Na jednom konci je širšie, pevné, na druhom sa zúžuje a je ukončené jemnú linkou kožičkou. Tá kožička musí byť hladká, sladká, trošku drsná a pritom zvláštnym spôsobom až telesne krehká a hebká. K tomu sa používa aj krída vyrobená z rôznych ingrediencií, aby sa pri dotyku tága a gule znížilo trenie. U nás sa hrajú tri základné druhy biliardu. Klasický karambolový, snooker, ktorý sa hrá s 22 guľami a americký pool biliard s jednou bielou a 15 očíslovanými guľami. Biliard je rituál, ktorý vyzerá jednoducho, ale je zložitejší ako operácia srdca, lebo ju vykonáva pacient sám na sebe. Kráľovskými klenotmi biliardu sú gule. Na svete je málo takých krásavic, len ich porovnajte, dajme tomu, s hokejovým púkom. Aj tenisová loptička je svojím spôsobom fešanda, ale jej krása je trošku dutá. Biliardové gule už nie sú čo bývali, ale aj tak nemajú konkurenciu. Tie naozajstné pravé biliardové gule boli vysústružené zo slonoviny a z jedného slonieho kla sa ich dalo vyrobiť maximálne 8. Ale akých? Slonovina je fantastický materiál. Chytíte ju do ruky a cítite, ako do vás prúdi jemne temná a temne jemná energia. Biliardové gule majú dokonalý tvar a na zelenom sukne pôsobia neodolateľne. Je to tým chlapíkov v nádherných, veselých, rôznofarebných dresoch s číslami na guľatých chrbtoch. Iba 8 gul z jedného slonieho kla a milióny hráčov. Kvôli biliardu ľudia vyvraždili takmer všetky slony na svete. Muselo sa nájsť iné riešenie. Bol vyhlásený konkurs súťaž s vysokou odmenou. V roku 1869 John Hayat prišiel s materiálom zvaným nitrocelulóza. Hayatov nápad však nikdy nedosiahol veľký komerčný úspech, pretože zmes potrebná na zhotovenie guľ často pri výrobe explodovala, čo bolo pre výrobcov nepriateľné začali postupne experimentovať s rôznymi druhmi syntetických materiálov. Súčasné biliardové gule sú vyrábané z fenolovej živice. Až 80 biliardových gúľ používaných po celom svete pochádza z malej dedinky na belgickom výdieku. Viac ako pol storočia vyrába spoločnosť Saluk fenolové gule Aramis. Malebná dedina je svetové centrum výroby biliardových gúl. Klasický biliard sme chodili hrávať s palým hamelom do Bratislavského parku kultúry. A ten dierový s hrybikmi, so spoluhráčmi, kade-tade. Pri klasickom biliarde sa človek cíti vznešenie. Pri hre sa zachováva dôstojne ticho, hráči sú elegantne oblečení, sústredení, pri dierovom tzv. ruskom biliarde je viac randy, dymu, piva a pokrikovania. Stále ide o mysterium s nádhernými biliardovými guľami, ktoré sa správajú ako keby boli živé. Sú hravé, zlomyselné, šantivé, falošné, priečné alebo nečakane láskavé. Pri biliarde nikdy nič nie je isté, ani keď hrajú majstri. A ak je, tak je z toho ako v živote nuda. Lebo vo všetkom, čo robíme, sú najlepšie naše kíksy. Jedna staršia pani sa spýtala slávneho ducha plného Oskara Wilda, či nepozná spôsob, ako získať späť mladosť. A Wilde jej poradil, madam, zopakujte ešte raz všetky hlúpe chyby svojho. Mojím dnešným hostom je herec. Čongor Kašaj, dobrý deň. Dobrý deň, Prajem. Ja sa veľmi rád na vás pozerám, na javisko aj na obrazovke. Pači sa mi, že vždy ma dokážete niečím príjemne prekvapiť. Potešilo ma, keď som zistil, že hrávate biliard. Aký biliard hrávate? Ten druh biliardu, čo ja hrávam, volá sa pool biliard. To sú, myslím, že tie najklasickejšie gule na tom stole. Jedna je polovičná, jedna je celá. To pozná každý a postavíte trojuholník a ťukáte do nich. Aký ste hrať? <laughs> Povedzme tým, že mal som trénera, mám trénera a hrám aj ligové zápasy, tak Lepší som než priemer. Akú ligu hráte? Ja som zatiaľ v druhej lige. Snažíme sa prebojovať do prvej ligy na Slovensku. V pokry sa cení, keď hráč dokáže udržať kamenú tvár, tzv. poker face. Vy ste herec. Je v biliarde niečo, čo sa dá takto zahrať, urobiť poker face? To až také dôležité nie je, ale je zakázané nadávať a používať vulgárne výrazy pri tom, keď sa vám niečo nepodarí. Čo sa považuje za taký majstrovský kúsok? dohrať ťažký stôl, možno s ťažkou poslednou gulou a to je taký majsterštyk, by som povedal. Alebo udržať nervy na úzde. To je veľmi ťažké, myslím. Ja som ako chalan chodieval do parku kultúry a s Palom Hamelom sme trénovali a ja som strašne závidel hráčom, ktorí dokázali zahrať s tágom za chrbtom. Je to len frajerina, alebo je to kúsok? Je to len frajerina. Je to úplne nepotrebná záležitosť, keď sa hrá profesionálny hráč. Ale mali ste také obdobie, keď vás to lákalo? Samozrejme. Ale skôr teraz sa venujem tomu, že naučiť sa hrať ľavou rukou, teda tou druhou rukou, než tou dominantnou. <laughs> to som ja vedel už na začiatku, lebo ja mám obidve ruky. Ale... <laughs> Čo sa považuje pri biliarde za katastrofu? Ja som mal pocit, že dosť veľká hamba je, keď vyletí gula zo stola. Nie, to nie je veľká hamba, lebo povedzme pri rozstrele, pri, tak veľkom rozstrele musíte sa oprieť do toho úderu veľmi silno a stane sa aj najlepším hráčom, to nie je až taká hamba. Alebo katastrofa je, keď zlomíte si vlastné tágo, lebo to na to tágo si zvykáte, takže keď si zlomíte, máte po chlebe. Takže tágo máte roky? Áno, áno, to je vaše vlastné veľmi tágo. Veľmi si ho ceníte? Áno, áno. Aj ten predaj sa si to veľmi cení. Viem, že sú bežné lacné tága, ale že tie špičkové sú veľmi drahé. Koľko áno, stoja? Áno, áno, Tak povedzme, tie veľmi drahé od tých 200 eur vyššie. Sú tam aj také finesy, kvôli vám som si to trošku načítal, že taga sa skladajú z dvoch aj z troch častí. Áno. A že tí najprefíkanejší tak zložia tie tri časti, aby to vyzeralo, že to je z jedného kusu, aby si ostatní mysleli, že je amatér. <rý> to, to neviem. Myslím, že ten, kto vie hrať, tak má také tágo. A to každý vidí alebo pozná tie značky, že z koľkých kusov sa skladajú. Čo je pri biliarde dôležité? Priestorová predstavivosť, istá ruka alebo pevné nervy? Asi tak 33 na 33 na 33%. Týchto... Tieto tri veci? Áno, áno, určite. Dobrý hráč ale... zahrá aj s so tagom, ale mne by nepomohlo asi ani to najlepšie. Ale je to pravda. <laughs> je to pravda, že zahrá. Na biliarde je zaujímavé, aký je to umelecký kúsok. Všetko tam je dokonale profesionálne urobené. Stôl, to sukno, kule, Je tam na tom stole nejaká látka hovorí sa tomu platno. Áno, áno. Ale nie je to platno. Je to vyrobené z nejakej plsti, z gumy. Je to strečový materiál, samozrejme. A potom Musí sa napnúť. sa používa krieda, ktorá nie je kriedou. Áno. No. A tak je to so všetkým. Existuje biliardový humor? Máte medzi sebou taký humor, ktorému my nerozumieme? áno, no, radi nazývajú tých, ktorí nevedia hrať, že je šalát. <laughs> sme na tom s biliardom na Slovensku? Aká je úroveň? Vo v asi sme tak že akože na druhom, treťom mieste, povedzme. Keby sa hrali nejaké medzinárodné stretnutia, možno, že sa aj hrajú, ako by dopadlo Slovensko proti Maďarsku? To by sme vyhrali. To by sme vyhrali. Každé jedlo si zaslúži svoj porcelán. Hovedzia polievka, hlboký polievkový tanier, šošovicové kary, stredne veľkú misku, špagety, veľký hlboký tanier, iný tanier si pýta viedenský rezeň, iný roštenka na hryboch, iné misky sú na kompot, iné na puding a iné na hlavkový šalát. Mám rád tú krásu a bohatstvo kompletného servisu. To nie je snobizmus, to je štýl a úroveň. Jediná výnimka je, keď som ako teraz sám doma, manželka je v kúpeloch a nevesta s mojim synom v Marakeši. Takže nemá kto po mne upratovať trosky po výbuchu, ani ma vyčítavými očami pokarhať. Všetko varím v jednom hrnci, jem to jednou a tou istou lyžicou z toho istého taniera. Moja šálka, z ktorej pijem kávu, má na vnútornom hornom okraji nádherný síto hnedý pásik, skromnú, ale hrdú korunku môjho kráľovstva, ktoré sa oslobodilo z diktatúry tzv. poriadku. Sloboda sa nekontrolovane šíri z mojej izby do celého bytu. Na rozhovor s mojim hostom Čongorom Kašajom som si preštudoval vysoko cenenú knižku Japonky Marie Kondo. Tá kniha sa volá Kúzelné upratovanie alebo ako zbaviť dom raz navždy neporiadku a nájsť životnú harmóniu. Jej takmer vedecká práca je pre mňa dokonalým návodom, ako to nerobiť. Dokonalý poriadok, ktorý pani Kondo ponúka ako vrcholný cieľ, je iba ďalšie náboženstvo a ja som v neho neveriaci. Z pohľadu poriadku milovného kondoizmu sú všetci ostatní ľudia nevychovaní bordelári, neschopní ignoranti a zaostali babráci, ktorých treba potrestať a potom prevychovať. Ale ja som navštívil v Afrike, v Ázii a na juhu Európy aj v našej krásnej vlasti ľudí, ktorí žijú v radostnom nekasarenskom nieporiadku. Nie v neporiadku, ale ani nie v kondoidnom trestnom tábore. Minule som bol na čaji s mojim priateľom moslimom, ktorý povedal, že si ma váži, ale ľutuje, že nie som tiež moslim. A že ak bude treba, tak sa pokúsi ma presvedčiť na svoju vieru aj násilím. Toto sa odohráva na celom svete. Namiesto moslimského radikala si dostate svoju mamu. Vychovateľov, učiteľov, krutých otcov a spoločenské presvedčenie, že iba v japonsko-vojenskom poriadku sa dá žiť a pozývať si domov ľudí na návštevu. Verte mi, do chrámu šťastia nikdy nevedú iba jedny jediné dvere. Raz som aj ja podľahol. Vytriedil som svoju knižnicu a kamarátovi, ktorý má veľký rodinný dom, som daroval. 500 kníh. Už o týždeň som bol u ňoho, lebo tri z nich som nevyhnutne potreboval. Mám doma desiatky scenárov a rukopisov kníh, ktoré majú na sebe 20-ročnú vrstvu času a ja verím, že ich chvíľa príde. Mám v pracovní pyramídy CD-čiek a DVD-čiek, ktoré už možno nikdy nepustím a nepozriem. Ale možno áno. A to možno áno je také magické, že nemám silu ich vyhodiť. Za mojim pracovným sedením spia väčšným spánkom staré športové tašky plné neznámych káblov a príslušenstva ku klasickým aj digitálnym fotoaparátom. Hore na knižnici mám obaly tých fotoaparátov aj s návodmi a nerozbalenými remienkami a filtrami. To sú tajné dejiny mojej cesty k terajšiemu foteniu mobilným telefonom. Mám jednu veľkú zásuvku plnú liekov po záruke – ktorá je pre mňa v núdzi väčšia istota ako celá nemocnica. Nedobraté antibiotika, poloprázne tuby s krémami, nelepiace leukoplasty a homeopatika, ktoré vraj majú záručnú dobu stovky rokov. V miestnosti vedľa pracovne, kde máme plynový kotol, sa tackajú pyramidy rozbalených čistiacich prostriedkov, toaletných papierov, metly, lyže, snowboard, spotené dresy a nepárne tenisky. V škatuli od neviem čoho sú nahádzané predmety na jedno použitie, ktorých existenciu legalizuje tzv. každý prípad. V rôznych skrinkách máme doma nekonečné zásoby rýže, cukru, sardiniek, instantných polievok a darovaných olivových olejov. Tesne nad dláškou, kam sa človek ani nezohne, driemu nepoužiteľné dary, čajové súpravy, podložky pod čajník, pod pivo, kryštalové svietníky a miska s kľúčenkami z benátok aj z osidny. Niekto si našiel drahocený čas, aby ich pre nás vybral a kúpil. Na rôznych miestach pracovne mám obaly všetkých mobilných telefónov, ktoré som kedy vlastnil, aj s návodmi, doplnkami a nálepkami. Pod stoličkou trpezlivo čakajú na svoju novú príležitosť obaly tlačiarní, tonerov, monitorov, počítačov a vianočných svetielok a medzi knihami sú zasunuté ich 12 jazyčné návody. Ešte nikdy som nevyhodil ani jeden starý počítač, obnosenú čiapku, ochodené tenisky a roztrapkanú mykinu. Dobrých priateľov sa človek nezbavuje vo chvíli, keď mu už nevládzu slúžiť ako predtým. To všetko je môj azyl. V manželkynej izbe v obývačke v predsenia v kúpeľni vládne diktatúra kondoizmu ale tam ja chodím málo. Ja som šťastný vo svojej ríši útulného nieporiadku. Pani Konto končí svoju múdru knihu o upratovaní slovami. Viem, že upratovanie nie je niečo, bez čoho by nemohli ľudia existovať. Nezomriete bez neho, dokonca môžete byť svojím spôsobom spokojný a šťastný. Múdre to slova. Aby ste vedeli, že aj my sme tolerantní, tak keď vám to nedá, pokojne k nám niekedy môžete prísť upratať. Dopočul som sa, že máte veľmi rád poriadok. My sa dvaja o tom môžeme zaujímavo rozprávať, lebo ja až tak nie. Ako upratujete? Ja snažím sa jednorázovo a to znamená, že nech sa to udrží aj dlhodobo. Bohužiaľ, nefunguje to takto. Príroda ja som... <laughs> si to vymyslela inak. Ja som si kvôli vám prečítal knižku japonskej autorky Marie Kondo aby som zistil, čo mi uniká a nezistil som nič. Pretože to je v hlave, nie v metle. Súhlasím, nedá sa to udržať. Máte taký systém? Lebo ona radí, aby človek vyložil všetky knihy na zem, aby sa zbavil všetkých nepotrebností. Máte to premyslené, alebo iba tak intuitívne upratujete? Keď ide o to, že čo ja mám, povysávať, umyť riad alebo niečo také, pomývať podlahu, v tom človek má systém a musí poodsúvať niektoré veci. Mili Čongor, preruším vás. Tušil som, že v tejto téme sa nezhodneme. Poďme niekam, kde budeme mať podobné spomienky a zážitky. Poďme do Prahy. Ja som bol v Prahe prvý raz 5-ročný s mamou. Bol to podnikový zájazd. Náš autobus zastal pod múzeom. Okolo domu potravín sme vyšli k tomu koňovi a predo mnou bolo to úžasné Václavské námestie. A nechápem, ako ale v tej 5 ročnej hlave mi naskočilo, toto je hlavné mesto. Aká bola vaša prvá Praha? E, keď si vybavím prvú spomienku, volá sa to Bílá Labuť. Obchodný dom, obchodný dom Bílá Labuť. Čo ste si kúpili? Takú skákaciu žabu ktorá sa dá natiahnuť. Pamätám a, si Z a, a s ktorou som spadol, lebo najväčší fór bol ísť po eskalátore v opačnom smere. <rý> <rý> Druhý zážitok bol, keď som zo školou navštívil divadlo Semafor a tam som si prísahal, že tam sa ja raz vrátim. A sa mi to aj podarilo. A to bola veľká emocia. Robil som pomocného režiséra Jankovi Rohačovi a po premiére som sedel v hľadisku a od dojatia som sa až rozplakal. Vy ste boli prvý raz v Prahe v Bílej Labuti, ale potom ste prišli do tej Prahy ako herec a mali ste veľké úspešné premiéry. Aký to bol pocit? V každom prípade zaujímavé, lebo, lebo ja stále sa považujem za nejakého chalaniska z malého kamenca, kde sotva žije 500 obyvateľov a hrať titulnú úlohu v štátnej opere v Prahe, v Češtine, je taký zvláštny pocit, aj taký paradoxný. Dobre, ale ešte sa o ňom trošku báme, lebo ja som cítil veľké uspokojenie. Jednu z veľkých túžob som si splnil a dokázal som to sám pred sebou, som tak povyrastol. Mal som tri veľmi obľúbené herečky, ktoré som dokonca v jednej inscenácii na zábradli videl v kočičí hre. Pani Janžúrovú, pani Bidžovskú a pani Holubovú. A podarilo sa mi už so všetkými tromi hrať či točiť. To je fantázia. Ľudia mávajú rôzne túžby, Mal som v Brne strika Zubára, ktorý bol zamilovaný do Brižit Bardotovej. Vtedy ju dabovala jedna veľmi slávna česká herečka. Keď bol festival v Karlových Vároch, môj striko si zistil, že tá slavná herečka tam je, pozval ju na večeru, potom na hotel, zhasol a vyspal sa s hlasom Brigitte Bardotovej. <laughs> Vy ste začínali v Košickej táli, potom ste hrali v Radošinskom naivnom divadle. A postupom času vás obsadili do hlavnej úlohy muzikalu Kudy kam – to je obrovská luxusná pražská produkcia. Aké to tam bolo? Je to veľmi náročné, lebo tým, že režisér sústreduje svoj, alebo rozdieluje práve svoju pozornosť na viacero strán, tak vy musíte byť tiež veľmi skoncentrovaní, aby ste dokázali nejakým spôsobom to udržať, to celé pohromadie. Má to viac ako, vlastne už môžeme používať minulý čas, malo to vieše 3 hodiny a bolo to naozaj ako aj spevácky, aj herecky, aj technicky veľmi náročné. Chodil som v nepohodlných kostýmoch v 6-metrovej výške na nejakej lávke, viac menej bez istenia a divák nesmie spoznať, povedzme, vašu fóbiu, keď máte zvýšok a musíte pôsobiť tak, že tam patríte. <laughs> to je asi najťažšie. Ale vyrazili ste nám tých, že tam spievate jednu áriu. Ale to nie je herecké spievanie. Odkiaľ viete tak nádherne spievať? Ó, oh, tak to by som nepovedal, že nádherne spievať, ale mal som, dnes sa tomu hovorí, že coach alebo korepetítor. A hlavne, keď sa aj u nás robia české muzikály, tak oni privedú tých veľkých profesionálov v tomto obore. Dobre, ale to aj Česi koukali, keď ste spustili, nie? Myslím, myslím že áno, že sa im to líbilo. <laughs> Bolek Polívka hovorí, že talent je ako hnačka. Človek sa mu neubrani. Talent je boží dar, ktorý si nájde človeka v malej dedinke pri senci ako Tibora Husára, v Kojšove, kde končia cesty ako Juraja Jakubiska, príde a spraví z dedinského chlapca svetoznámeho umelca. Dá mu do ruky dirigentskú paličku, štetec alebo mikrofón. Talent je to, čo vytiahlo neznámeho zubatého chlapca zo Zanzibaru a zmenilo mu meno Bulsara na Freddy Mercury. Lebo naozajstný talent nerobí to, čo chce, ale to, čo musí. Nemám rád poroty, ale občas som v nich sedel a zažil som, keď spomedzi desiatok nezaujímavých spevákov zrazu vošiel na pódium talentovaný. Občas boli ešte úšaty, ťarbaví, dievčata mali čudné účesy, smiešné šaty ale prinášali svetlo. Čongora kašaja som videl hrať u Radošincov a nespoznal som jeho talent, lebo okolo neho bolo takých zárodkov veľa. Stano Štepka má na to výnimočnú antenu. Objaví ich, vypiple a pošle do sveta. Naozajstný objav bol pre mňa Čongor kašaj vo filme Musíme si pomáhať. Nemal to ľahké, lebo sa ocitol vedľa bolka Polivku, ktorý si pre seba ukradne každú šou. Nie zlomyselne, ale nemilosrdne. Hrať s bolkom polivkom je asi nádherné, ale aj krúte. Aj jeho vyťahol talent z Valašského mestečka a on o svoje postavenie alfa hviezdy vie zabojovať. Ale rešpektuje toho, kto vie. V ich spoločnom filme som si Čongora Kašeja všimol a odvtedy ho s radosťou sledujem. Je čoraz lepší od začiatku som na ňom obdivoval zaťatosť, túžbu a vnútornú vášeň hrať a udivovať. Nepamätám si, že by mal slabé chvíle. Potom ma šokoval, keď v muzikále Kudy kam zaspieval a zastepoval. Do úlohy Kudy bol obsadený v alternácii s českým národným krásavcom Vojtom Díkom. Vojta Dik vie veľmi dobre spievať, vyzerá ako mladý boh. Má takmer 2 metre a sebavedomia na rozdávanie. Má viac vlasov, modrejšie oči a hovorí dokonalou češtinou. Ale Čongor z malého kamenca nedá sa nič robiť. Čongor má väčší talent. Vojta Dik bol dobrý, ale Čongor Kašaj bol lepší, oveľa lepší. A to ma tešilo. Uh, klopu k dolu. Po takomto výkone sa vám ponuky musia len tak sípať, aj keď to nie je vždy tak. Čo hráte a kde? Hral som napríklad Kvasimóda v muzikáli Kvasimódo. V muzikáli Maugli hrám opičieho krála, jedného z osupov a veľká akelu. V Kudikamovi som hral Kudikama, v lukrécii Borgi som hral Cesare Borgiu. To bolo tiež v Hiberní jeden z najnáročnejších muzikálov. A ešte je pražská produkcia, teda letné šekspírovské slávnosti, Sen noci svetojanské a tam hram Puka. Podľa mňa popod Slovensko vedie maďarsko-český obdivovod. <laughs> Naozaj majú vzájomné vzťahy lepšie ako k nám. Keby existovali reprezentačné mužstva hercov, za koho by ste nastúpili? Za Slovensko alebo aj za Maďarsko? <laughs> toto, je, toto je ťažko, to je záľudná otázka, lebo, lebo sú aj Športové zápasy medzi Slovenskom a Maďarskom ťažko fandí jednému či druhému naozaj. Ne, neviem, neviem si vybrať, ale asi, asi za Slovensko by som samozrejme. Mám Myslím, že áno. také situácie, keď mám srdce rozpolené a vtedy mi pomôže, keď zjem zo pár rúží. Vyskúšajte to. <laughs> Bol som občas v Budapešti s mojimi kamarátmi Maďarmi, ktorí žijú tu na Slovensku. A veru nás tí budapešťania neprijali s otvorenou náručou. Bol tam taký celofán. Ako to vy vnímate? Ja sa snažím, aby Bratislavčan nezistil, že nie som z Bratislavy, aby Pražák nezistil, že nie som z Prahy a aby Budapešťan nezistil, že nie som z Budapešti. Všimol som si, že máte fúzy. Čo je vo vás maďarske. <laughs> maďarske najmaďarskejšie vo mne bude asi plnená kapusta. Plnený kapustný list. Každý žiak zo slovenskej školy vie aj o polnoci básne Morho a kusok Mariny. Čo vám vypali do pamäti maďarská škola? Čo viete zarecitovať hneď tu? Ne, volá János Vitéz. Vitéz János. Dajte nám kúsok. Tüzesen süt le a nyári nap sugára az ég tetejéről a juhász bojtára. Fölösleges dolog sütnie olyan nagyon, a jóásznak mégis nagy melege vagyon. Köszönöm si nagyon Viete sa nadchnúť niečím hereckým výkonom? Určite. Kto je ten herec? Mm, tak u nás, keď mám hľadať u nás, tak môžem vymenovať buď Milku Vášáriovú, alebo Luboša Kostelného jednoznačne. Z Čiech určite pán Hrušinský, Rudolf Hrušinský. Všetky tri mená je ľahké podpísať. A potom zo sveta vyberme si Robert De Niro, aj Al Pacino tam môže patriť. Veľmi rád toho pozerám. A Meryl Streep. Meryl Streepovú mám rád, aj keď ju neznášam. Taká dobrá herečka to je. Za vrchol hereckého remesla sa považuje, keď herec hrá takú dramatickú scénu, že mu tečú naozajstné slzy a všimne si, že kolegyni vypadla náušnica a bez toho, že by prestal plakať, tak tú náušnicu jemne otlačí bokom aby na ňu niekto nestúpil. Ste na javisku úplne ponorený do úlohy, alebo to máte celý čas pod kontrolou? Nedá sa povedať, že by som to mal pod kontrolou, ale rád by som. <laughs> rád by som. Takéto veci, odsunutie alebo zvyhnutie niečoho, čo tam nepatrí, niekedy si človek všimne a urobí to, niekedy nemá možnosť to urobiť. Ja som chodil na VŠMU s hercami, ktorí sú moji blízki kamarati, môžem prísť po predstavení za nimi do šatnice a teraz niektorí ešte stále raz kolníkov, a iní príde, vyzlečie sa a už je sám sebou. Ako to je u vás? Ja to dokážem aj odniesť domov, ale není to vhodné odnášať domov tú rolu a dokážem aj vypnúť strihom. Ja som jediný raz hral v škole dramatizovanú rozprávku, ako detko ťahal repu, 9-ročný som hral toho detka. Mm -hmm. To bolo dosť veľké umenie. Hrali ste niekedy mladý starých? Áno, samozrejme, samozrejme. Hral som aj starších. Veľakrát v Radošinskom, lebo niektoré sú také hry, že že hráte aj 10 postav za ten jeden večer. Moja manželka Ingrid je vyštudovaná herečka, ale priznala sa, že v škole v tej istej rozprávke hrala repu, lebo mala dlhý vrkoč a bolo ju za čo ťahať. Prekáže vám, keď vás obsadzujú podľa fyzických daností? Nie, neviem, či to vôbec robia, či na to myslia. Lebo napriek tomu, že ako vyzerám, tak pri Kvasimodovi mi robili masku. Napriek tomu. <laughs> <totíži> Toto asi vždy zaberie. <tíži> Myslím si, že som hral toho detka výborne, ale celú show mi ukradol spolužiak Joško, ktorý hral psa a pri záverečnom ťahaní repy sa pocikal. Ale nie pár kvapiek, tak naozaj. A všetci boli nadšení. Máte rád také naturálne herectvo alebo civilnejšie? Môj kamarát Viktor Horian povedal, že ak sa na teba pozerám a neverím ti, tak to je jedno, čo robíš. Svete slova. To hovorím o obraze, o muzike, aj o herectve. Na tom sa ľahko zhodneme. Čo bol pre vás najťažší, ako si hovoria, proti úkol? Možno odhaliť sa pred kamerou a milovať sa s niekým. To pred kamerou nerád robím, ale pred ľuďmi <laughs> ľuď možno. Sú v živote niektoré zážitky, na ktoré je lepšie spomínať, ako ich prežívať. Aké ste mali príjmačky na herectvo? Mal som dve príjimačky, lebo prvýkrát som mal taký predkus, že nebolo šance, aby, aby ma zobrali, takže vlastne opustil som... Ako Freddy Mercury? <laughs> Povedzme. A bohužiaľ nespieval som tak dobre, takže ne nezakránil som to ani spevom. Takže letel som z prvého kola a druhýkrát... Hm, možno, možno vtedy to, keď som musel zahrať smolu. A nie ten pojem smolu, ale tú čiernu Myslím smolu, tú ktorá, čiernu smolu no. ktorá leží na... Tak ste trošku tiekli pod laške, nie? Všetci ostatní museli zahrať to znamenie, v ktorom sa narodili. Akurát ja, keďže som sa narodil v znamení panna, som <laughs> nechcela pani Lindnerová, aby som hral pannu, ale zahraj smolu. Tak som a, mala to 3 minúty. A ako ste stvárnili smolu? Až rok mi som pochopil, že prečo sa im to páčilo. Ja som totiž akoby bol uložený v súde, vyliali ma, ja som sa rozlial po podlahe a ešte som urobil taký, ja som bol zákerná smola, ešte ako posledný kus pred tým, ako ma prejde párny valec, som chytil nejaký živý tvor a vlastne pohltil som nejaký živý tvor. A tváril som sa veľmi zákerne. Úžasné. Až potom som pochopil, že vlastne tej komisii sa páči to, keď vlastne neživým predmetom dáte nejaký ľudský charakter. Ako chalana v malom kamenci napadne, že musí byť herec? Prinutia ho k tomu. Prinutia ho k tomu spolužiaci, ktorí ho vlastne prihlásia do študentského hereckého súboru, že pán učiteľ, on tam bude dobrý. A to sa stane. A čo na to váši? Moja mama povedala, keď som sa rozhodol, že po maturite nastúpim do tálie, že dobre. To bolo celé, čo povedala. Vy ste veľmi dobre vybavení pre moderné divadlo, ktoré hrá, tancuje a spieva. Ste všestranní. Aj Máte som, to ako dar? Aj som to tak vnímal, že herec by mal byť všestranný. Ako jedna stará, už nežijúca maďarská herečka povedala, herec by mal vedieť zahrať aj to, že je štvrtky latva rohu. Nech sa do toho musí vcítiť. Aj do toho pachu. Ja občas učím na škole a tak, keď dovolíte, chcem si vypýtať dovolenie, keď budem hovoriť o takom všestrannom herectve, budem to volať čongorázny. <totototíky> Je to od slova čongorázny na klavíny. Jednotka všeobecného herectva, alebo všestranného herectva, jeden čongor. <tototíky> Podal som, že ste všestranní, ale máte ešte aj v sebe niečo, čo dnes už tak dobre neznie, ale kedysi to bolo vysoko cenené. Kabaretierstvo. Boli ste aj v škole zabávať? No možno to, práve to bolo to obdobie, keď ma nútili k tomu, aby som vyšiel pred tabulu a ten pedagóg alebo učiteľ si sadol na moje miesto a chcel, aby som ho napodobňoval, parodoval a chcel sa na tom rovnako smiať ako študenti. Sám viete, že keby tam nesedel, tak si môže človek dovoliť aj iné veci, ale keď tam sedí, tak nechcete ho uraziť, takže tancujete tak na, na hrane toho noža, na ostrie toho noža. Je zvláštne, ako divák vníma herca. Vy ste boli výborní asi aj v Talii, výborní u Radošincov, ale keď ste sa objavili na platne v českom filme, tak to z vás spravilo hviezdu. <laughs> Pocítili ste, že ľudia zmenili správanie voči vám? Zrazu sa vám ozvú novinári, o ktorých ste ani netušili, že existujú, že vôbec novinár existuje. A zrazu jeden rozhovor, druhý rozhovor, pán Štepka mi podá ruku, že to bolo veľmi výborné, čo sme tam robili. Samozrejme, to uznanie sa dostaví, ale nefunguje to tak, že a teraz vás zahltia scenármi a ležia u vás v šuflíku, lebo nemáte ich kedy natočiť jednoducho tie filmy, nemáte na to čas. Povedal som na začiatku, že vždy ma príjemne prekvapíte. Keď som vás videl stepovať, som si hovoril, ten chlapík patrí do New Orleansu. <rý> <rý> Kde ste sa učili stepovať? Tá inštitúcia sa volá PKO. PKO. <rý> Robí vám to radosť? Je to príjemné stepovať? Robí to s človekom niečo ako tango? Myslím, že je to, je to tak, že keď sa chcete naučiť stepovať, máte v sebe nejaký ten rytmický cit. A rád sa to počúva, keď tam klepkajú tie pliešky pod vašimi podrážkami. Úspech sa nabaluje ako snehová gula. Istotne máte veľa ponúk a istotne si z nich starostlivo vyberáte. Čo vás teraz čaká? Teraz momentálne točím film s Bogdanom Slávom, Československá koprodukcia, volá sa to Krajina Vestínu a uvidíme, že či sa budem hodiť na tú rolu Davida Bouvieho v Čechách, čo sa chystá s názvom Lazarus lebo neviem, či to ešte uspievam. Spievať je jedna vec, spievať Davida Bowieho je druhá vec. Takisto ako určite spievať Freddieho Mercuryho bola iná vec, to by sme sa mohli opýtať toho herca. Chodia vaši na predstavenie? Chodia na vaše premiéry? Na premiéry nie. Keď som ešte hrával v tom školskom súbore a vystupovali sme na tom istom javisku, kde vlastne je domáca scéna divadla Tália, tak vlastne od 15 Vlastne 6 rokov som bol na tom istom javisku, len pod inou zmluvou. Dobre, tak. Sa... Ale tam chodili na premiéry. A potom už len vtedy, keď Radošinci zavítali do Košíc. Spýtam sa ináč, hovorí sa, že aj tá najväčšia hviezda po koncerte zoberie telefón a zavolá mame. A mama sa spýta, tlieskali a povie, tlieskali, tlieskali. Komu voláte po veľkom úspechu? Nikomu, nikomu. Lebo viem, že keby som zavolal mame, tak povie, že tak po Dobre. <laughs> Bolo veľmi príjemné sa s vami rozprávať. Môžem vám povedať, že dobre. Mojim hostom <laughs> bol Čongor Kašaj. Čongor Kašaj. Čongor Kašaj.